Brusel chce, aby sme jedli červy namiesto kvalitného mäsa a pečiva. Slovenskí pekári však poslali jasný odkaz. Červy do slovenského chleba nepatria. Konečne niekto, kto sa postavil nezmyselným nariadeniam z Európskej únie. Takto na to zareagoval Ján Kečkeš z Hnutia Republika. Európska únia chce z dôvodu zelenej transformácie zakázať ľuďom jesť kvalitné mäso, pretože zvieratá, hlavne teda kravy, spôsobujú globálne otepľovanie a na vyriešenie tejto prirodzenej zmeny klímy majú jesť červy. Neviem ako vy, ale ja rozhodne nechcem, aby na pultoch slovenských obchodov boli nejaké rožky či iné pekárenské výrobky, ktoré sú vyrobené z múky s červou. Takéto výrobky by som rozhodne ako rodič svojim deťom jesť nedal. Preto ma potešila včera správa slovenských pekárov, cukrárov a cestovinárov, že do svojich výrobkov nebudú pridávať žiadne mleté červy. Aj preto s radosťou vždy svojim nákupom podporujem slovenských pekárov, pretože mi príde absolútne šialené a scestné, aby sme na pulty slovenských reťazcov nosili hlboko mrazené pečivo niekde z Nemecka alebo z Belgicka, keď tu priamo pod nosom máme kvalitnú výrobu pekárenských produktov. Len podporou slovenských výrobcov a producentov potravín spravíme Slovensko opäť potravinovo sebestačným, povedal Kečkeš. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej strednej Európy na jednom mieste.